To to volá čo robí? Môžem to zapnúť? Nejde zapnúť, prečo to nejde zapnúť? Je na tej pumpe volá čo, oplatí sa tam ísť? No už nie, už všetko. Všetko si vylúďte. Poďme do Freaky Fields. Jo, označ. Kámo, to je 200 metrov, máme tu laketa, ako čo nás odvezie, a tam sa štrýla. Poďme to poriešiť. Voľakých tých čurom mi dá, no dáme dole. Počkaj, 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 idem sa tu dopokecať. Neviem, či na to není quest. Neviem, neviem, neviem. No pokecaj si pekne. The big, being hero. Keď saš tu máš šitelné granáty, či čo to je zač? Ale toto si zoberiem od nej, ďakujem. Jep. Mama. Dobre, môžeme ísť. Ja granáty moc nepoužívam. Počkaj, ale... O, ona má pizzu. Ona má pizzu, súkromníčka, ale mňa neponúkne. Kámo, ty ide sám? Jsi veľký frajer. Ale jak je tu všetko rúžové. Dostal dosť. Á. Tu je hore. Dole. Pekne. Juuu, toto si zoberiem. A tu má zlatú, keď chceš. Oooo, okej. Bacha, predu. Tuším dvaja parťáci, lebo ne? Hej, boli, lebo nebol noknutý tento. Ale čo by sa mi zišlo, zišlo by sa mi shield. Nemá shield jeden? Tu, hoď. Teda, tu chytaj. Okej, díky. Shockwave granát, to nestem. To čo tu je toto? Toto je čo? Aha, pozri čo mám. Však to sú tie granáty. To keď hodí. Vyzerá to strašne. Ja si to neviem. Keď to hodíš pre typka, tak on pôjde za ním a vybuchne to pre ním a oberie to nejak 60 shieldov. Áááá. Jaká skranda. Dá sa to zebrať ešte naspak alebo? Malo by sa, ne? Nedá sa. Nie, nedá sa to. No tak keď bude nejaký oné typek, tak to hod na neho. Kámo, to je jaká halu, to sa mi ľúbi. Ide akurát vlak, tak možno na ňom budú. Jaj, vidíš? A na vlak by sme mohli ísť, kde je? Kade ide? Si videl ten nový vlak? Nie, našim smerom ide. Hej, ide našim, ale či si ho videl, nevidel si ho? Ne, ešte, jak ho upravili, nie. Tak si pozri, už ide, už ho vidím. Z tejto strany ide. Ach, ale tam môžu byť oné typci. Nevadí, tých poriešime, ty na ne hodíš tie granáty. Á, to nesne, ja to s ním vyvolím, to granát bavci moc nie, ale teda ve vlaku nie, ale ja to... Kámo, ten je naložený. A ešte aj tak... ...hnusne trúbu. Nikto tu aj nebol. Ešte aj tak hnusne trúbu. Však tak Halloween. Captain America, nie to štít? Štít? Tu je. No ja s tým. Lové, se vždycky zejdu. Ještě nemám to, nemám. Kámo, ale jaké hnusné zvuky to dává. Jaký dobrý emote, to máš odkal. Sám si kúpil z shopu. Á, ještě to tam je? Á, nie. Á, škoda.
Tak ho otvorí se ta bedňa už, alebo čo? A... Vánoce! Já se ale vím, co se pravím. Počkej, ale jak jsem toto... jako nesním ťa vyháňať, ale rád by som si zebral ten horký šil. Prepač. OK, som tu. Kámo, ale ti zvuky to ozaj jak z oného, z podsvetia. Pomaj, už vyskočme, lebo idem mimo zóny. Ja nič, poď sa zabudem na zóny. A čistka. Nie, ja by som bral náboje, ja berem goldy. Však čo? Ja mám ako full to. Ale tak, keď sú tu goldy a zadarmo, nenehaš sa tu ležať, ne? No však. Ale jak ja mám full, takže ja ich zoberem, tak ich budem musieť vyhodiť. Aj. Máme sem do tohto, neviem, či to ešte zobrali. Už to zobrali, jak vidím. Jap. Je to vyrobované? Hej. Bola čo čujem. To tam padá, to ďalšie. A tam sa štrila. Á, tam sa štrila. Ideme tam. Tam poďme porešiť. Zóna nás bude tlačiť za chvíľku. Kámo, už ďalej nemohli ísť. Idem tu so svojím pádom. Dobre, dole. Dole, pekne. Jako nechcem sa sťažovať, ale toto bolo až moc jednoduché. Nie, že by mi to vadilo, ale vadilo mi to, že to bolo také jednoduché. Sme sa iba nabehli a... A? Čiže, ale... Ja túto pištovku vymením za dvoračku fajnovejšie a ešte by to chcelo... Oha, taxík! A? No poďte na vás. Kde ho vidíš? Aaaa, tu sú sraby, oni majú v aute a utekajú preč. Tak to je tak trápne. To ja som mal v jednej hre. Ten mu utekal normálne celú hru, som ho naháňal a nakoniec som ho dostal. Celú hru. Už aké nervy som mal. Ale iba dobré veci sú tam, iba tam pozrieť. Naľavo, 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 iba to... naľavo. To sa mi zdá, lebo to vydáva taký divný zvuk. Ja skrýval po nás, idol. A včera si už krvlak na aute. Čiže tobe peniaz, a kde ideš? Ja som to vás vidím. Hej, nohy mi trčávim. Ja to vidím, neboj. Nohy mi trčávim, bacha. Vyšiel som to. Dobrý si ty, šoker. A poď ja, tu sa ja. Pred náma, pred náma, pred náma, pred náma. No málo. Tak.
pekne. Počkaj, počkaj, Šani. A kde ide? Som zabil, ešte ďalší, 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 ďalší. Jeden dead. Kámo, on má tu srandu na krpce. Dostali. Čo čakal? Ale úputne... Úputne sa snažil. Neviem, čo si mysleli ako. Kámo, tento vozíčkár tuto na tomto bicykli, ten je tak na dve veci. Nevybuchuje vôbec. Vozíčkár na tomto bicykli. No? To vôbec nevybuchuje. Hodil som to po onom, aby ho dorazil a nič. Ale to nie, to nedorazí, tuším. Kámo, ty koľko bol tam? To musíš zabiť, nedorazí. To je toľko zbraní, normálne si neviem vybrať, čo s tým. Pekne si to tu vyluxoval. Však nie, treba. No dobré, koľko ti máme ešte? 17 ľudí by tu máme. Opoď. No a to oné vozička, ktorá tam nechám, toho si nezeberem. Ideme na nich. No a jako? A kde sú? Sme jeni sa robí. A hen. Kde sú? Kde sú? Dole. Aj tuto je ten utekal. Aj to je ten vozičkár. To vozičkár sprostý. Bože. Počkaj, ale ten má... Vydraž. Aspoň poď. Ten má hitol. Môžeme. Môžeme. Počkaj, oni toto ešte nezobrali inak. Čo? Tuto vec. Počkaj, tu si zbadal. Či? Á, nezobrali to, poď. Chceš to? No, asi nie. Tu sú... Tam sú rukavice a tu sú topánky. Asi nič, nezoberáme. A zas tu je ten vlak, aha. Prešiel celé kolečko. To je fajn. Ideme? A na čo? Poďme na tých medailen isto, medailen kroč tam. Ja aj na bosov? Hej. My si poradíme nejak. Že by tu mali byť noví bosovci, že som ich nevidel. Čo robia? Dostali? No sa nepýtaj, ja som ďaleko ešte. Jeden dole? Prečo mali tento medailon? A! Z boku. Uteká. Tu sa schováva v kukurici! Ne, tu je u mňa. Idem za tebou. Idem mu z opačnej strany. Ale on má hen tú onú motorovku. Aj dobehneme. Ale poď, vieš čo, poďme robiť taktiku. Poď sem tuto tekvicu, lebo on povie pre jeho kartu, vieš. Jaj? Čo by sa mu tu kapálne skomplikovali? Aha. Ja, dobre rozmýšľaš, jak rozmýšľaš, až mi je to divnú. A smedajlony nechceš. Ako ne, budem mať oné namalovaný terč na chrbte teraz. Budeš neviditeľný, keď si klakneš inak. Počkaj, ale aj tam sa strieľa. Ozaj. Vidíš ma? No ja ťa vidím však, lebo ja som tvoj teammate, vieš. Ale tuši protivník by ťa nevidel. Dočkaj, ale ten ho nepo... Dočkaj, kde je tá karta? Tu. Tu som ho zabil. Ja ju nevidím, prečo ju nevidím?
Však tu, my nevidíme tu kartu, ale tu som ho zabil, takže ona musí byť tu. Jaj takto. To keby, vieš, sme videli každého jedného kartu, tak to tu je zaplnená celá mapa, vieš. Aha. A to by bolo troška, no, také... ...symetrické. Podfuk. A čo, nechce oživiť svojho teammatea? No, s Bohom, aha, pozri, čo mám. Pozri, čo mám na hlave. Ježiš, no, no tak poď ale. Čo je? Však ono ťa to zabije, keď nezabiješ tých typkov. Poriš sa na mapu, či ti neukazuje nejaký kruh. Nie, neukazuje to nič. Ukazuje. Waiting for enemy player to accept challenge. Jaj, ano! Jaj, oni musí, ona je, potvrdiť tú challenge. Nejakí typci. A to nemôžem dať dole? Áno, teraz nie. Čakaj, si ju tiež musím dať tú challenge raz. Odetkoľvek, tuším, ho poviem rozhľadný. Tak ale to si mi nevedel povedať. To som aj nevedel, ty si to prijímal skorej. Ja som aj nevedel, že si bol čo taký prijímal. Ja som išiel len tam, že je tam televízor, tak som ho išiel zapnúť, vidíš. Televízor. Chcel si ukradnúť, čo? Ja som myslel, že voľačo z neho páňa, aniž to. No tak ale čo tu máme už len dva týmy proti nám. A tam sú. Wow, 120 dostal. Sa do hlavy. A, pomoc. A, no málo. Pekne. Lásky. Zrazu je to sa frajer. Hilni ma. Hilni ma rýchlo, lebo je zóna. Nešimaj si. Tam sú ve vode. Tam ich vidím. Idú k tomu domčeku. Poď, tam som ich videl. Aj. Platím. A je tam aj bot. Pekne. Ohohoho, to sa kedy stalo za to? Práve teraz sa to stalo. Výborné. Dobre, jak ukončiť večer výhrou. Výborne. Dobre. To bola posledná hra toto.